Nech je letná zábava. Krásne dobré ráno, horúce. Pozrite, dnes v Teleráne budeme čo? Stavať soky z piesku. Nádherné, obrovské rekordy vytvoríme, tak vy určite nechybajte pri tom. To až neskôr, pretože v tejto polhodine pôjdeme za lekárom s výmenným lístkom. Áno, zistíme, či to funguje a zistíme aj to, že či keď máte čierne auto, máte v interiéri v lete horúcejšie, ako keď máte auto. Odštartujte ho naplno a žite úplne tiež naplno, nie? Áno, veď je piatok, víkend pred nami, ale dnes ešte užívajte Teleráno. Pekné ráno. Dobré ráno. V kalendári myslím, že 7 hodín 4 minúty je to astrologické leto. Takže budeme aj pri lete a vy buďte s nami aj v Teleráne, pretože zaujímavé aktuálne témy a jednou z nich je nepochybne aj výmenný lístok k lekárovi. Už ste boli u lekára a vystali ste si tú radu na výmenný lístok, aby ste mohli ísť k druhému lekárovi. Vraj to nepriniesol ten výsledok ako malo. A čo sa bude... Je v tmavom aute teplejšie ako v tom čavém, bielom, bledom, striebornom? Ťažko povedať, niektorí odborníci tvrdia, že áno, podaktori majiteľia aut tvrdia, že je to úplne jedno. Dôležité je zaparkovať v tieni a možno aj použiť nejaké tie pomôcky, ktoré vytvoria ten tieň a možno taký jemný chládok. Neviem, Vlado, ty máš určite s tým svoje skúsenosti. Ahoj, dobré ránko. Dobré ráno. Tak ja som bol sám prekvapený, keď som pozeral testy kolegov, ktorí porovnávali rovnaké autňov a je to veľký problém pre výrobcov aut, pretože vnútri je veľa plastov, je tam veľa lepidiel, je tam veľa chémie, ktorá vnútri funguje. Tak je o to horúcejšie. A veľmi zaujímavá štatistika vyšla z nedávnych výskumov a meraní a priemerov, že vraj my Slováci sa v bytoch a domoch Sme človeka, ktorý si to celé naštudoval, je šikovnejší ako ja. Vyzná sa v číslach lepšie ako ja. Evka Sadovská. Ahoj, dobré ránko. My tu tak stiesnení nie sme, keby sme možno Viktora sem ešte prizvali, že ako to vyzerá, keď je niekto v stiesnenej domácnosti. Podľa čoho zistili, že žijeme stiesnenou? Tak európski štatistici sú v tomto celkom prísni, pretože určite tie mnohé kritéria, ktoré už oni považujú za stiesnenosť, my tak ani necítime dokonca. To je dosť veľkú izbu. A nepodarilo sa tam vyšťúrať ešte niečo pozitívne? Teda, že dobre, že síce stiesnenie, ale... Bývanie je možno aj to, že existujú samozrejme aj iné ukazovatele, nie len stiesnenosť. Môže to byť napríklad to, že či nám zateká strecha, či máme vlhko v byte alebo v dome, taktiež, že či nežijeme v tmavom prostredí napríklad, alebo či máme také tie základné splachovacú toaletu alebo kúpeľňu, vodu, sprchu. Na týchto ukazovateľoch vychádzame v podstate vo všetkých lepšie ako priemer Európskej únie. Takže toto je možno také pozitívne. To znamená, že väčšina obyvateľov Slovenska žije vo vlastnom ako ostatní. Čo adrenalinové zažiť presne tak, buď vo výškach alebo priamo pod morom. Určite píšte, ktorí vstávajú aj dnes s Teleránom. Máme piatok, pred nami víkend, posledný pracovný týždeň bude až teda od pondelka v júni, aj školský. A aký bude vtedy počasie napríklad, keď sa bude vysvedčenie odovzdávať? To už vieme teraz. A prezradí nám to doktor Jozef Ilko. Dobré ráno. Všetkým divákom želám dobré ráno. Končí sa týždeň, končí sa za chvíľu školský rok, ale dnes sa začína nové ročné obdobie. Skutočne vstúpili sme do neho s tropickým ránom, pretože skutočne 25 stupňov teplota o 6 hodine, to som ešte nevidel. No. Nepočul. A to už je čo povedať, keď pán doktor Ilko ešte nezažil a nepočul také. Za vyše 50 rokov. Takže to je skutočne rekord, jak sa páči. To priehľadná časť oka. Skúsme ukázať takto. Čiže táto priehľadná časť. Ona musí byť priehľadná, volá sa priehľadnosť rohovky. No a hľadali sme, a tá nikdy sa neprihojí s tým zbytkom rohovky a skôr či neskôr sa vylúči. No a keď sme sa... Rohovku to sa dá uskladniť potom, keď je to odobrané niekomu? Áno, normálne. Opäť videla, čo urobila ako prvé, keď zbadala svet. No tak samozrejme, že veľmi sa tešila, keď do nemocnici museli ju priviesť, z nemocnici už mohla odísť. No, krásne, tak možno určite vás táto téma zaujala a pokiaľ chcete vedieť viac, pán profesor, v unikátnej operácii očí, aby ste potom dobre videli na tento svet, ktorý prináša úžasné, krásne veci a jednou z nich je, chcela som sa dostať k pieskovisku, ale asi... Bože, to nestihneme k pieskovisku, my máme také menšie. Socha z piesku a podobné sa stavajú dnes aj v Poprade a my sme tam preto vyslali našu Dianku, je tam náš kolega Janko, Števo a všetci a stavajú. Ale teraz nie na Slovensku budeme, pretože pocestujeme a určite sa aj vy chystáte na dovolenku a už teraz vás chytá strach a panika z toho, čo ak budem musieť na letisku stráviť 2, 3, 4 hodiny. Kam a komu sa potom môžem sťažovať? Môžem sa tebe posťažovať? Pokojne, aj na Lampárne, aj mne. A možno ste to zachytili aj v televíznych novinách, príbeh ľudí, ktorí si objednali zájazd
zájazd. A teraz sa pýtajú, kto... Respektíve leteckého prepravcu sa musí... Tam 12 hodín, som smedný, hladný, je tam nejaká zákonná norma, áno, ktorá prikazuje postarať sa? Sú tam... Cestovné kancelárie a nezabíjajte delegáta, ktorý tam chudák sa príde na vás pozrieť, že ako sa delegát je už potom priamo na mieste pobytu. Jeho zmrzlinu, ďakujeme, Juraj. A vy zostanete stále... Do 102. Cibulová, cesnaková. Panujú obrovské fámy o zmrzline a o nanúkoch, ktoré ale smotana, alebo teda čokoláda, alebo malo by byť maximálne 20% tohto cukru, takže nie je to až také... Teleráno pokračuje aj horúcimi novinkami zo showbiznisu. Dnes to počasie naozaj bude horúce, aj keď tu sa trošku zmráka, je to veľmi príjemné. No a čo je teda nové v showbiznise? O to horúcejšie možno bude v showbiznise. Ľudská Kolárová, dobré ráno. Dobré ránko. Áno, začneme hneď správou z Hollywoodu. Ten je teraz paralizovaný samozrejme tou tragickou správou úmrtie Jamesa Gandolfiniho, mnohých zrozhanlivá, zlá, agresívna, cholerická povaha. Že sa to udialo až vekom, a zakončíme to veľmi odľahčene, možno ste tú správu už zachytili, z Číny sa na svetový trh dostávajú najbizarnejší. Tohto modného doplnku teda sme aj dnes zaradili, tento príspevok. Možno to inšpiruje aj pána Dolčeho a pána Gabanu, ktorí možno teraz budú mať iné starosti ako šiť nové handričky. Neviem, či inšpirácia, ale čo viem, tak u nás v redakcii, to je dobré a ja to chcem, ako komentovali viaceré dámy. Sledujete Teleráno, v tých ďalších minútach aj ďalšie zaujímavé témy. Áno, pretože sa budeme venovať nielen teda nášmu hostovi Filipovi, ktorého ste to už mali možnosť vzhliadnuť, ale pozrieme sa, ako sa bláznia naši kolegovia pod Tatrami, no čo oni tam vystrájajú. To si pozrite a určite Filip poletí dnes ráno na bicykli, dúfam. Áno, lebo on nejazdí, ako každý normálny človek. On musí... Ktorý určite je známy v Brazílii, kde si to všade bol, Bolívia, Čile. Kade tady jazdí. Poznajú ho tam, že ako s tým cestuje. To bola naša otázka, takže Filipo, stalo, že mali problém s batožinou, to si musel čakať, meškal. Ešte som na ne nejazdil, kašky sa momentálne navážajú na trať, takže všetko bude to pre každého úplne rovnaké. Adrenalín, o ktorom sa dnes aj v celoránke rozprávame, tak v Bratislave. V Bratislave zajtra v sobotu o 9:00 začíname trénovať. Na hrade na hradnom nádvorí je štart. Štartová rampa asi 4 metre vysoká, sa rozbehneme a z hradu už budeme letieť. Poletíme. Z hradu už vyletíme, budeme skákať cez auto, bude tam skok z hradieb asi 4-metrových, takže budú tam... Akou rýchlosťou? No dobré, a hlavne týchto cyklistov netreba oblievať a ovlažovať vodou počas cesty, ak sú zvyknutí. Tam není teplo, vy ste... Býva dosť veľké teplo. Vyzerá to aj takto pod mrakom, že bude fajn, takže o 9:00 ráno tréning. O 9:00 tréning. Pretože Miška dnes pripravuje špeciality z jahod.